Dobrý deň, prajem. Ja začnem, aj keď vidím, že ešte nekončíte, ale to nevadí. Ďakujem za pozvanie, srdečne Sitovi. Spýtali ste sa, že kto som ako dlho cestoval, tak ja som sem cestoval 11 rokov. Pretože dôvod, prečo som tu, sa udial pred 11 rokmi vlastne. Dal som si záväzok, že dodržím čas. Stopky bežia. 20 minút mám. Dobre, tak aby som to tak zhustil. Narodí sa vám dieťa, je zdravé, po 2,5 roku zistíte, že zdravé nie je, že má pervazívnu poruchu, už to tu oznelo. Začnete sa tak motať životom, stabilizovať a tak. No a potom príde čas, veľa kníh si prečítate, veľa veci z internetu si prečítate, potom to všetko zahodíte a začnete trošku podľa seba. No a potom príde čas, keď to dieťa neviete posunúť, no a zistíte, že je čas, aby začalo vedieť čítať, lebo keď nebude vedieť čítať, tak asi nebude môcť ísť na základnú školu, bežnú. A začnete rozmýšľať, ako to urobíte. Jedná sa konkrétne o diagnózu F84. Viete, že tomu dieťaťu neviete vysvetliť takmer nič, to znamená, že mu viete budovať slovník tým, že budete ukazovať na predmety a hovoriť, čo to je projektor, stôl, mikrofón, počítač, ale nič medzi tým, žiadne spojky, častice, prídavné mená, slovesa. V takom stave sme boli. Takže ten môj štartovací bod bol taký, že mal som v úvodzovkách žiaka, ktorého som chcel naučiť čítať a ktorému som nevedel nič vysvetliť. No, tak som 3/4 roka rozmýšľal, potom som dal niečo naprogramovať, no a potom som zistil, že to funguje u neho teda. To znamená, že za 3 mesiace čítať vedel sám. Čítať vedel tak, že vlastne vzhľadom na zmiešanú dysfáziu, ktorú mal, väčšinou slov nevedel, čo znamenajú, čo bolo úplne v poriadku v tom čase a v jeho veku. No a skrátke toto je za môjim programom a za tým, prečo som tu. Program má za sebou zhruba 7 rokov s tým, že prvotnú verziu som 2 roky držal v hlave, lebo som si povedal, dobre, my sme zahojení relatívne, nejak sa nám to vyvíja. Potom prišla jedna príležitosť, tak som sa do toho pustil a v materskej škole na Ilušinovej ulici v Bratislave som nadväzal s nimi takú v úvodzovkách družbu. To znamená, že poznal som jednu pani učiteľku, speciálnu pedagogičku na kávu. Povedal som, pozri Katarína, toto som naprogramoval. Čo myslíš, bude to fungovať u vás? Skúsiš to? A ona povedala, že dobre, skúsim to. To znamená, že odtedy, keď Katarína povedala áno, tak ubehli 4 roky a vlastne dnes je situácia taká, že na Ilušinovej pracuje s vizuálnym čítaním každé dieťa. Rodičia ma vyhľadávajú, že kedy už bude tá verzia na doma, lebo že aj doma to chcú skúšať, ja to furt odkladám, lebo tam máme zo pár vecí. A vývoj softverov je taký, že ľudia, manažeri sľubujú a stále nič. A stále to potom odkladajú. Takže každé jedno dieťa, ktoré je, bude to, buď sú to autisti, alebo majú PVP, alebo dysfázia plus niečo neuzavreté. Takže každé dieťa s ním pracuje každý deň. Majú to na tej plánovacej tabuli. Ikonka, ukážem vám to potom na videu. Zoberú si to, idú do výučbovej miestnosti, odrobia si svoje 4-5 lekcií, podľa toho ako kto. A vrácajú sa naspäť do hry, alebo do spoločnej aktivity, alebo do čokoľvek iného. K programu. My sme boli on time. Takže, program som nadizajnoval, alebo rozmýšľal som nad ním tak dlho, aby som vedel zabezpečiť to, že ja ako pedagóg, vtedajší, začínajúci špeciálny, neviem tomu dieťaťu nič vysvetliť, neviem mu vysvetliť spojitosti, prečo to tam je, ako to tam je. To znamená, že podarilo sa mi to urobiť tak, že vy nemusíte dieťaťu nič hovoriť. To vám otvára pomerne široký priestor, čo sa týka diagnóz, kognitívnych deficitov a rôznych vecí, s ktorými sa môžete stretnúť pri deťoch, ktoré k vám prichádzajú, alebo teda
ktoré nevedia čítať a chcete, aby vedeli. Čiže nevyžaduje žiadne inštrukcie smerom dieťaťu, ale vyžaduje to, aby sa ten pedagóg s tým programom oboznámil do detailov a aby tú výučbu mal pripravenú, aby tam nechaosil, aby bolo všetko jasné, aby bola každá situácia, ktorá vznikne špeciálne u autistov, kde by mohlo vzniknúť nejaký, neviem, záchvat hnevu alebo niečo podobné, aby to bolo všetko ošetrené, že čo sa stane ak to, čo sa stane ak to a čo sa stane ak to. To znamená, že keď máme pedagoga, ktorý to dieťa pozná, všetko má pod kontrolou, tak jednoducho si ho zobere do výučbovej miestnosti a začne s tým robiť a všetko ide hladko. Deti zatiaľ to, nerobí to žiadne problémy, žiadnemu dieťaťu, na niektoré lekcie sa doslova tešia, to znamená, že je to aj taká, povedal by som, motivácia pre ne. No a prvá vlastne vec, ktorú chcem povedať o programe, je to, že každá lekcia sa skladá vždy z dvoch častí. Prvá časť je čas učenia a vtedy sa stane to, že dieťa ťukne na nejaký objekt, ktorý vidí na obrazovke a tablet mu zreprodukuje zvuk. Tých objektov je tam niekoľko, v tomto prípade sú tam tri, je to trojpísmenková lekcia. To znamená, že príde, ťukne, keď na začiatku prípovej lekcii nevie, čo má robiť, tak mu chytíte prst a ten prst tam položíte. To písmenko sa zväčší a odpláva dole, hovoríme tomu, že sa zaparkuje, zíde dole do takej polohy, nazvime to tú časť programu, alebo tú časť obrazovky nazvime parkovisko. No a v druhej fáze tej lekcie je vždy testovanie a tam sa to otočí. Tablet vám povie niečo a to dieťa musí označiť správny objekt. To znamená, že priraďuje vizuálne zvuk k tomu, čo videlo predtým. Ak sa to tak stane, ak to dieťa označí správne ten obrázok, tak mu vybehne zhora takáto postavička. Tá postavička je obrázok, volá tomu, že obrázková pochvala, ktorá môže byť doprevádzaná zvukom. To znamená, že môže to vyzerať tak, že vy si do programu dáte, neviem, 20 dinosaurov, lebo viete, že vaše dieťa zbožňuje dinosaury. A ku každému dinosauru môžete nahrať vlastný zvuk. Napríklad si zoberiete zdravého súrodenca a ten povie výborne. Zoberiete si babku, môžete si ju odfotiť. Pri dobrej odpovedi sa zhora vystrčí babka a povie super. To znamená, že môžete si dať rodinných príslušníkov alebo aj iné obrázky, ktoré vaše dieťa preferuje. Nemusia byť to tie obrázky, ktoré sú v tablete. Ale o to nejde. Obrázok je tu forma odmeny. To znamená, že ako náhle dostane dieťa obrázok, je to správne. Pri nesprávnej odpovedi je tam symbol nesprávnej odpovede a to je zákaz zastavenia. Ten je vždy rovnaký. No a toto je štruktúra vlastne každej jednej lekcie. To znamená, že ako náhle dieťa sa naučí trojpísmenkovú lekciu, tak vie všetkých ďalších 156 urobiť. Samozrejme, že nie hneď, pretože v niektorých lekciách je 8 písmenok, v niektorých sú slabiky globálne čítané, v niektorých sú slabiky skladané a tak ďalej. Ale princíp je v celom programe rovnaký. Idem ďalej. Tomuto som nazval, že minimalistické používateľské rozhranie, to znamená, že dieťa vidí na obrazovke iba predmety, na ktoré sa dá kliknúť a ktoré majú nejaký zvuk. Není tam nič, čo by koncentráciu dieťaťa odvádzalo alebo čím by sa dala prerušiť výučba. To znamená, že jednoducho tie lekcie vyzerajú takto. Buď sú obrázkové, to je vizuálny slovník, sa tomu hovoríme a tam sú vždy obrázok slovo, obrázok slovo a v tých abecedných lekciách sú iba písmenka vlastne rozházané kde tade, náhodne po obrazovke a nie je tam nič iné. To je ďalšia vec. Aby skrátka nedochádzalo počas výužby nejakej odvedeniu pozornosti. Čo sa týka globálneho čítania, tak sú tam lekcie, kde sa dieťa učí rozpoznávanie hlas, slabík, foném, to už sme tu mali dnes. Potom sú tam lekcie, kde sa dieťa učí, že malada sú nezatamu, to je globálne čítanie týchto šiestich, ale samozrejme to je len ukážka, je tam 6 lekcií globálnych spania slabých s tým, že polovica lekcií začína spoluhláskou a polovica samohláskou.
Potom je tam vizuálny slovník, kde je asi 800 alebo 850 slov, s tým, že všetky vyzerajú tak ako ten motýl. Myslím, štruktúra. To znamená, že fotka a pod tým je text. Mám jedného ilustrátora, ktorý mi pripravuje veci do programu, takže v programe reálne to vyzerá, je tam vždy fotka, reálny motýl odfotený, reálny, stolička, fľaša, čokoľvek z toho vizuálneho slovníka je vždy fotorealistické, nič tam není kreslené, okrem jednej výnimky. No a potom sú lekcie, kde sa demonstruje, čo sa stane, keď sa priblížia dve hlásky k sebe. A tá lekcia začína tak, že máme obrazovku rozdelenú na ľavú a pravú časť a pravá časť sa skrie a v ľavej časti tablet reprodukuje napríklad v tomto prípade písmeno M. Dieťa, keďže tými lekciami už musí, samozrejme muselo prejsť, keď sa dostalo sem, keď vyberie správne M, M príde dopredu, zväčší sa a z druhej množiny čísel, ktoré sú vpravo, tie sa rozsvietia a vybere, tablet reprodukuje U. Dieťa stlačí U, tie dve slabiky prídu takto k sebe a keď prídu k sebe, tak tablet reprodukuje potom slabiku mu. To znamená, že tuto sa to dieťa učí, že keď sa spoja, keď sa dajú dokopy dve hlásky, tak vznikne slabika a má iný zvuk. Podobná situácia je v tej lekcii, ktorá je vpravo hore až na to, že tam je to komplikovanejšie, lebo jedna množina sú slabiky a druhá množina sú hlásky. To znamená, že vznikajú trojhláskové slabiky, tak by sa, nie, áno, trojhláskové spojenia. A potom ďalšie úroveň je to, že vlastne spájame globálnym čítaním slabiky do slov, ktoré už sú niektoré reálne, niektoré nie. No a ďalšie úroveň je vlastne spájanie slov hláskovaním alebo jednotlivými hláskami. To je tá lekcia váza a ďalšie. A posledná úroveň je tá, že deti spájajú vlastne slova po slabikách. Lekcie sú uložené v tzv. Angličania tomu hovoria mind map. To znamená, že po slovensky mapa mysle. Toto je kúsok z tej mapy mysle. Každá tá šipka, každý ten obrázok, ktorý tam vidíte, niečo robí. Takto to vyzerá, keď si to zväčšíte. A vlastne abecedná časť je vpravo dole, vizuálny slovník je v podstate vľavo. Potom sú tam ostatné, to sú také veci okolo viac pre pedagóga ako pre dieťa. No a keď si kliknete napríklad na zvieratá, tak sa vám to zväčší a každá lekcia je označená nejakým obrázkom. A podľa toho sa tie lekcie spúšťajú. Takto vyzerá celá trieda. Toto sú profily žiakov. Každý žiak má nejaký obrázok. Každý žiak má svoje vlastné nastavenia, aj vlastný jazyk. Keby napríklad išlo zmiešané územie maďarsko-slovenské alebo československé. Je tam množstvo nastavení. Nepočítal som ich, ale tak zhruba takých 15 tam bude. Vrátane písma pre dyslektikov, takže každý žiak to môže mať nastavené ináč. Za všetko spomeniem napríklad to, že niektorí žiaci nepotrebujú fázu učenia, pretože už to vedia. To znamená, že vedia globálne čítať slabiky, to znamená, že im tú fázu učenia jednoducho vypnete a rovno idete na fázu testovania. Sú ďalšie deti, ktoré potrebujú niekoľkokrát zopakovať fázu učenia, pretože si to nevedia zapamätať. To znamená, že tá fáza sa dá zopakovať napríklad trikrát a potom ide na fázu testovania. Ďalšie sú deti, ktoré neznášajú to, že ten program, keď sa zapína, tak sa ozve taká zvučka. To sa dá vypnúť. Niektoré deti potrebujú väčšie písmená, niektoré stačí menšie. Podklad tých písmen sa dá vymeniť. Biele na čierne na bielom není. Minule som to čítal v jednom výskume, že čierna na bielej farbe nie je tá najkontrastnejšia kombinácia, takže to sa dá nastaviť. Takže je tam toho veľa. To školenia, ktoré robím, keď ma zavolajú do CŠPP, najbližšie pôjdem do Trenčína, myslím to je, hej. Tak trvá zhruba 3 hodiny, tak preto nemá zmysel tu nejak sa do toho púšťať. Toto sú napríklad, takže toto je ukážka
nastavením toho programu v podstate každý ten ľavé v ľavej časti, keď kliknete, tak sa vám vpravo niečo rozvinie. Jazykov máme rozpracovaných 5, z tých, že slovenčina, maďarčina, čeština, tie sú už akože na 100%. No a keďže som celkom v čase dobrom, tak vám pustím aj to video zo škôlky. Tuto máme pani Michalovú Rumankovú, ktorá pracuje s dvomi žiakmi. Čítal som ich mená, ale nepamätám si ich, takže nazveme to žiačik 1, žiačik 2. S tým, že žiačik 1, keď sme to video točili, to bolo asi pred 3 týždňami, tak mi povedala Miša, že Dušan, mám tu jedného verbálneho, jedného neverbálneho. A včera mi už písala, že no vieš čo, už sa to zmenilo, mám dvoch verbálnych. A to znamená, že vlastne to dieťa opakuje to, čo vidí, čo sa na tom tablete odohráva. Predtým to nerobilo. Teraz uvidíte, že to nerobilo. Ja tam pôjdem s kolegom, kameramanom a urobíme ďalšie video, aby sme videli, že jak to ide. To znamená, že na začiatku, keby som mal povedať, že na čo ten program je, tak by som povedal, že je na výučbu čítania a na podporu alebo na rozvoj verbalizácie. A teraz video. Nedostanem sa k tomu zvuku, nevadí, komentujem. Takže, toto je výučbová miestnosť na Lišinovej. Tam máme taký paravan, v podstate je to pracovisko, kde sa robí iba toto. Tam je tablet na takomto stojanie, sú tam dva reproduktory a toto je jedna z písmenkových lekcií. To znamená, že každú interakciu dieťaťa predchádza vlastne zvuk z tabletu. To znamená, že teraz tablet hovorí da, m, tuším. Alebo nie obu. O a bu. Dieťa netriafa, dostáva symbol nesprávnej odpovede. Tak ako to vidíte, ja to skúsim dať na full screen. Nedám to asi teraz. Teraz máme slovo misa. No a tento chlapček vlastne je verbálne pasívny. To znamená, že nič nehovorí, iba občas myslím, že tam bol jeden, dva zvuky, ale nič konkrétne, teda vzťahom vo výučbe. Toto je žetonová tabuľka, to znamená, že po každej lekcii si dieťa zoberie žeton zľava doprava a to pre neho znamená, že to, koľko má ešte pred sebou a koľko urobilo. Toto sú slovesa, to je slovesná lekcia, kde sú vlastne činnosti naanimované, tak ako ich vidíte, s tým, že je to ozvučené. To znamená, že keď je tam umyť ruky, to znamená, že keď sa tam niekto umýva ruky, tak reálne počujete aj ten zvuk, aj to sloveso umyť ruky. Opäť ďalšia lekcia prehodená. Toto je časť vizuálneho slovníka, konkrétne domáce zvieratá slovenské, teda, európske, tak. Za každým, keď stlačí obrázok, kačka. Vlastne tento chlapček mal nastavenie také, že kačka sa vyslovuje po slabikách, takže to bola kačka. To je, áno, kačka, hej. Alebo zajac. Na konci odmena v podobe kúsku extrudovaného rýžového chlebíka. Malinko s čo najnižšou obsahom cukru. No a toto je ten hovoriaci chlapček, ten naproti tomu druhému stále niečo rozpráva. Takže postup ten istý. S tým ale, že on si za každým, keď niečo stlačí, napríklad teraz stlačil L, A, tak za každým si to opakuje, čo je samozrejme veľmi dobre. A ešte lepšie je to teda v prípade toho chlapčeka číslo 1, ktorý to začal robiť tento týždeň. Zhora má odmenu, vidíte, že to je taký, ako by som to nazval, nejaký smiley, čo si tam Miša odfotila. A teraz má slovesa. Slovesa, tak, umyť tvár. To znamená, že robili sme to tak, že jedna vec, že sme to dali nakresliť animátorovi, potom sme si zobrali mikrofón,
Ja som si išiel omyť tvár, syn držal mikrofón, nahrali sme to a skrátka sme to potom postriali, dali sme to do tablety. Toto sú dopravné prostriedky. Vizuálny slovník je rozdelený na 5 kategórií. Dom a byt, záhrada, človek, vzdelávanie a ešte jednu, si nepamätám. No, takže toto bolo video z Ilušinovej a v podstate mojich 20 minút je prekročených o 3 minúty 12 sekúnd. Pýtajte sa.